Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dnes tu máme nové video. Diel 2, čo budeme hrať za Siriusa. Budeme pušovať opäť. Takže určite tu dajte like a odber. Je tu aj so mnou aj kamoš David a Šimon. Môžete sa pozdraviť. Čaute, David, to je iba tak, aby nebol smutný a... Hej, lebo David hraje s Pajkom, on ešte síce na ňom nemá prestíž, ale bude sa snažiť dať. Takže ja tu mám Siriusa, na ktorom som dal 160 trofejí, Šimon už má 311. Takže dúfajme, že my sa dáme na tú výhernú vlnu a pôjdeme na to. Ja si myslím, že môžeme ísť na to a neviem, že áno, tu si ešte vyberajú pomaly brawlerov a my už asi môžeme ísť na to. Takže vidíme sa pri zaujímavých momentoch z tejto hry. Sme v top 2, veľmi sa nám zatiaľ darí, krásne sme to dali a sme prví. Áno, yes. to je! No, na. To tam sme poslali a prvé miesto. 325, čo pak je? Ľudia, práve tu máme Wow. človeka, počkaj, práve tu máme človeka, ktorý má 67 prestíží. Ja som to vám o tom chcel povedať, ale rovno sme začali túto hru takto nejak z hurta. Ja som to takto až nečakal. Budeme musieť ukľudňovať, lebo nedarí sa, akože nepodaril sa nám ten začiatok, ale budeme musieť, hráme pod obrovským tlakom dozadu. No, skoro sa nám to podarilo. Sa mi podarilo. Bude. To čo je? Ľudia, tu ide Cordelio. Nás pozerajú dvaja. Dvaja pozerajú. Wow, ja som dostal veľký damage a umieram. A David, učeť. David, vydrž to. Ja minus 7. Ne. Jak toto máme vyhrať? Toto sa nám vôbec nepodarilo, ľudia. Prosím, dajte like. Ďakujeme. No ľudia, poďme na to. Čaká nás ďalšia hra. Snaď, lebo my chceme strašne tie prestíže 2, ale... Ale minulá prehra, vieme koho zasluha. Ale to nevadí. Musíme myslieť na všetko pozitívne a dávať tomu také ružové svetlo, aby sme dokázali... Ale nie sme teplí, hej. Ale Tak to aby si sme dokázali... Tak David už umiera, hneď na začiatok. Ľudia, práve sme urobili veľkú chybu, ale momentálne sa už snažíme napraviť. Šimon zomiera a opäť a teraz je tu Ale David. však je nahitovaná, David, ty tam nekenky. Hej, David teraz momentálne tu robil chybu. Ale pozri, tu sú ďalší. A prečo po nej nestrieľajú? Tu je pozor zas! My si s ňou nevieme dať rady. A my sme zase prehrali asi. Čo si povedal? Dobre. Nehral s vami, ja mám minus 9. Ja minus 7. 18. Ľudia, my... Čo? Minus 18. A 28,8. Počkaj. A to dokopy si už musia prejsť. Nie. 2088 a 2070. Ľudia, nie, Minus proste 18 kvôli jednej. musíme jedného dať preč. Ale David, ty už aj normálne. Hej, S kým vieš dobre? my musíme... Počúvaj, David. Ľudia, proste nevieme, ako toto máme robiť, pretože práve obrovitánska chyba, kedy sme nevedeli, čo máme robiť. My sme to síce točili, aj toto sme sa tu rozprávali, ale proste nemôžeme toto prehrávať. Proste musíme začať
hrať dobre, lebo zatiaľ to nevyzerá vôbec dobre. Dobre, dvaja idú na skok a jeden furt kempy. Dvaja útok, jeden kempy. Kto kempí? Ty, lebo Dobre. ty si Sirius a nemáš silver. Však ty ideš so mnou. Už sme mohli mať kill. A teraz dostanem, ne? Nie, že ja som dobrý, vieš? 20 životov a vieš hrať, no vidím. Nevieme ale kto, ale v kuse nás niekto pozerá. Už to boli aj traja dokonca, ktorí nás na nás pozerali. Ale budeme musieť akože začať tlačiť. Samozrejme, zatiaľ to nevyzerá strašne. Poď! My máme rozdelené úlohy na kempenie a na... Ale Ona mala 1 HP, presne 1 HP sa mi to nejde. A ja som nejde. takže teraz... Však ty nekempíš. David, ty nemáš úlohu kempiť. David, ty musíš ísť dopredu. Tu je. Ja môžeš vedieť hrať, keď furt umierať. Dobre, to je jedno kto koľko, ja ale... idem do súbojov. A nie som... Super. Držte to, chlapci. Tu David. Choď do stredu. Tlač sa do stredu. Oli, nechoď tu na nich. Ja opatrne idem. No a ja som tam. Super, David, Choď kryj na sa. Á, tak. Vidíš? No sme Zober prišli. zober to. Ber to. No a poď. Poď, David. Poď. Mne sa veľmi ťažko dotlačiť, za chvíľku sa ozveme. Ľudia, my sme práve zmasakrovali tu všetkých a... Máme 7 stále. Poď, Play again. Ľudia, už sme skončili. Ja som -1 trofej. Si dostal -1? Nie, ale potrebujem... Ľudia, ja som dostal iba +6 trofej a už je fakt veľmi málo. Teraz sa dostáva za výhru. Potom to bude ešte horšie. Pôjdeme do otočného. Koľko ste vy? Dobre. S Edgarom to máte vy lepšie. No ľudia, my sme v lepšej atmosfére. Sa momentálne presúvame na ďalšiu hru, hneď rovno. My tu väčšinou na strede v kuse niekoho dáme dole. Tu máme takú my výhodu, že my hráme akože veľmi dobre v strede, ale predtým sa nám na začiatku... Bude niekde tu, typujem, dobre. Kľud. Treba to ukľudňovať, lebo keď tu teraz my tu bojujeme, prišiel nám ďalší hráč, David sa spavnul. Škoda. Ľudia, ja sa s vami lúčim, určite tu dajte like a odber a tešte sa na ďalší diel. Čau.